Prejavte radosť. Slovakia! Hory sa zakrývajú, ráno bude hádam krásne. Bude dobre. Ja neviem, celkovo tá atmosféra mexická. La piedra que van a ver a continuación acuérdense que recubre el mar. Wear sunglasses even in the snow. Do Mexika ma priviedla túžba výjsť na najvyššiu sopku Severnej Ameriky, Pico de Orizaba, a popri tom spoznávanie miestnej kultúry, zvykov. Táto 5000-ovka ma už niekoľko rokov mátala a bola tu na konečne príležitosť. Ako mal som veľký rešpekt, už príchodom po túto horu sme videli záchranné vozidlo, ktoré znášalo zraneného. Zúčastnil som sa tejto expedície do Mexika, pretože mám rád dobrodružstvo, mám rád cestovanie, mám rád hory, šport. Venujem sa tomu dlhodobo. Chceli sme spoznať nejakú trošku inú krajinu. Tak ma zaujalo to, že som mal tu možnosť ísť do Mexika, zažiť niečo iné, nejakú inú kultúru, iný v podstate svet. Pristali sme Mexico City, čo ma prekvapilo, že sme boli hneď vo výške 2300 metrov. To je také zaujímavé. Keď sme už prišli do toho Mexika, tak Mexiko ma očarilo, ako hneď tá kultúra, ľudia, ten život, hej, taký temperamentný, tak hneď som sa cítil ako, že wow, je tu na čo objavovať a bude tu na asi zrejme čo vidieť. A tak sa to aj naplnilo. So baby, lay your head down, let me take it from here. Mexiko je bohatá krajina na túto kultúru, už aztécku alebo majskú kultúru. Sme navštívili pyramídu v Kantóne, ktorá je odkryté 2-3% z tej plochy 25 km štvorcových. To bola veľká neskutočná plocha, ktorá nie je objavená a skrýva stále nejaké svoje taje a človeka to fascinovalo, že tí ľudia pred 2000-3000 rokmi dokázali takéto úžasné veci robiť. Ja si myslím, že to stojí aj za také zamyslenie, že aký odkaz to odnáša proste tie civilizácie veľké, že prečo zanikli. Včera sme v rámci aklimatizácie vyšli na vrchol tretej najvyššej sopky Mexika Iztaccíhuatl. Si v nejakej výške, zrazu ťa vyvezú do 4000, čo nie je bežné. A na druhý deň vlastne o polnoci štartuješ na vrchol. Bol to celkom dosť výstup taký ťažký, pretože sme neboli aklimatizovaní a museli sme sa dostať až do výšky 5200 metrov. Moc nechybalo, aby Iztaccíhuatl zdolal nás. Naozaj ten hrebeň bol krásny, no len nepomôže to aklimatizácii, keď sa človek zdržuje niekoľko hodín nad 5000 metrov. Začali sme vystupovať v noci, čiže po tme, a prechádzali sme rôznymi úsekmi. Áno, boli tam úseky, ktoré boli
zvetrané, lebo tieto stratovulkány väčšinou sú tu sopky a tá hornina nedrží pokope, takže treba dávať pozor, a keď je to v noci, takže to zvyšuje to riziko. Taká kríza na mňa prišla, že som sa rozhodoval vôbec, či ďalej pokračovať alebo nie, lebo ešte na hlavný vrchol to bolo celkom dosť. Tým akože ma tak celkom vyhecoval, lebo dobrá partia bola. To je veľmi dôležité v týchto horách, že aj kolektív dokáže povzbudiť človeka, tak namotivovať, takže nakoniec som pokračoval ďalej. Dali sme toho síce na konci, ale áno. Druhý boj. It was hard, but we made it. Vedľajší vulkán, Popocatépetl, ten nás prevádzal počas celého výstupu a to bolo niečo fantastické. Na tú sopku sa nedá ako momentálne vystúpiť, je aktívna, ale tak my sme mali aspoň možnosť zblízka vedľajšieho kopca prakticky sa pozerať na tento vulkán. Tým, že sa ľadovec odtápal, tak vytvára také skalné bludiská a tie sú dosť nepríjemné. A keďže aj my sme vyrážali na vrchol v nočných hodinách, tak je dobré mať aj toho horského vodcu so sebou a dokonca aj on mal sem tam na niektorých miestach problém s orientáciou. Zistili sme, ako vodcovia vodia v Mexiku. Niektorých vodcov sme museli vodiť my. Proste spoznali sme novú kultúru, nové skúsenosti. Pues lo que vamos a subir próximamente es el Pico de Orizaba. En mi breve historia he subido, no sé, a lo mejor más de 100 veces la cara norte. Me gustan mucho las montañas porque representan pues es una actividad muy bonita, es una muy buena manera de estar en la naturaleza y poder compartirlo con otras personas. Pues esta experiencia que estoy teniendo con el equipo eslovaco ha sido muy buena, son muy buenos montañistas, se ve que tienen amplia experiencia haciendo este tipo de actividades y pues yo espero que así como nos fue muy bien en la montaña anterior, que fue el Iztaccíhuatl, en esta que es el Citlaltépetl, pues les vaya también muy bien. Nuestro plan para subir el Pico de Orizaba, dormir lo más que se pueda, despertarnos a medianoche y prepararnos para ir a la cumbre del Pico de Orizaba. Aproximadamente haremos entre 7, máximo 9 horas para llegar a la cima y unas 4 a 6 horas para llegar otra vez a campamento base. El equipo eslovaco se ve muy fuerte, se ve preparado tanto técnico como mentalmente. Ahora sí que la montaña dicta hasta dónde podemos llegar. The best guy from Canada make the top, the really fantastic time. Yes. He subido el Pico de Orizaba tal vez unas 200 veces. Accidentes afortunadamente han sido pocos y leves. Todos, gracias a Dios, han bajado con bien. Una persona se resbaló en el glaciar ayer, más o menos a las 2 de la tarde, y hasta hoy lo pudieron bajar. Son las 5 de la tarde. Ya lo atendieron, ya se lo llevan y esperemos que esté bien. Dneska vlastne máme taký oddych, no a potom v noci výstup na Pico de Orizaba. Dúfam, že sa všetko podarí. Počasie je tu na krásne, takže... Z mora už ideme ako na Everest. 12. noci.
Chalani väčšinou sa pripravovali tým, že robili vysokohorskú turistiku, nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Príkladom je aj to, že boli spoločne na vrchole Ararat v Turecku. No a kdežto ja som mohol len tak po našich horách. Tá príprava musí byť celoživotná, nedá sa to len pripraviť na tieto vysoké hory len tak zo dňa na deň. Obavy boli opodstatnené a dodržiavali sme pitný režim, radili sme sa navzájom. Ja na sebe som pozoroval, že to je, každá jedna 5000-ovka má úplne iný zvrat a ináč sa na ňu treba pripravovať. Ja mám dosť. Tam niekde máme ísť, ale kde? Ani Pán Boh nevie. Na vrchole vznikla veľká eufória. Tak sme si spomenuli na domovinu, nehali sme nejaké odkazy na domov. Kolektív bol perfektný, išli sme jeden vedľa druhého, vzájomne tá podpora bola cítiť od partie. Ja si myslím, že sme sa dobre zladili a panovala dobrá nálada. Každý bol spokojný, že to dosiahol, že bol hore, lebo však nebolo to zadarmo. Nikto nemal nejaké zdravotné problémy, všetko dopadlo tak, ako malo. A každému odporúčam navštíviť Mexiko, lebo Mexiko má samozrejme okrem hôr, kultúry, oceánov, kopec iných zaujímavých vecí a fakt pár dní tam byť, tak to nestačí a treba sa tam vybrať aspoň na mesiac.